Šalený východ opäť ukázal svoje kvality. Mladí animátori prišli do Krompach, aby sa predviedli na záverečných skúškach školy pre animátorov. Tá poskytuje mladým priestor ponoriť sa do tajomstiev výchovy. Účastníci počas 3 rokov absolvujú 6 kurzov, kde spoznávajú spôsob myslenia detí, objavujú bohatstvo kresťanstva a mnohé iné. Zakončením sú záverečné skúšky podobné maturite. Rôznymi spôsobmi vlastne prejdeme všetky itineráre zo všetkých stretnutí, ktoré sme mali. Niektoré sa skúšajú spoločne, niektoré individuálne. Niečo je testom, niečo je takou vážnou formou, niečo je zábavnejšou formou. Už v 94. Saleziani pripravili prvé kurzy, ktoré sa každoročne zlepšujú. Od roku 2005 získavajú absolventi certifikát animátora voľného času akreditovaný ministerstvom školstva. Z tejto prípravy si však odnášajú oveľa viac. Je to neskutočná príprava pre ich budúce povolanie, akékoľvek bude, či to bude manželstvo alebo možno nejaké zasvetené. Vždy sa budú musieť venovať mladším. Ako vnímajú animátorstvo čerství absolventi a čo im dáva? Myslím si, že vyžaduje celého človeka, ak sa tomu chce naozaj venovať. Mne sa páčila tá atmosféra na tých kurzoch a možno aj to tak preniesť do tých mojich stretiek, ktoré vedím ja. Je to taký životný štýl, ktorý sa dá žiť aj mimo rádka. Priblížiť sa k tým chalanom a vedieť ich tak pochopiť, že prečo sa tak správajú. Tá radosť a to, že môžem ja niečo dať druhým, to ma proste brutálne naplňa. Škola pre animátorov už 15 rokov vovádza mladých nielen do tajov výchovy, ale odkrýva im aj ich vlastný vnútorný svet. Z Krompách pre Salesianský magazín Štefan Orkuty.